Simrad Go 5 XSE. Má 5-palcovú multidotykovú obrazovku s rozlíšením 800x480 pixelov. Má presné GPS. 10 Hz. Má navigáciu. Sonar pre všetky druhy lovu podľa pripojenej sondy. Čiže je to sonar na lov dravcov, kaprov, sumcov a tiež na morský rybolov. Možnosť pripojenia Total Scan sondy, čo je vlastne všetko v jednom, klasické snímanie, chirp snímanie, dolné snímanie DSI a postranné snímanie vpravo a vľavo od lode. Takisto dokáže nahrávať sonár na pamäťovú kartu, vstup na pamäťovú kartu je zo spodu. Má zabudované Wi-Fi pre export nahrávok a sťahovanie map a bezdrôtové sledovanie obrazovky na smartfóne alebo plné ovládanie cez tablet. Takisto podporuje ovládanie autopilota, ovládanie systému ozvučenia lode s rádiom a pre prehrávanie hudby z USB alebo Bluetooth, streamovanie z vášho telefónu či tabletu. Podporuje pripojenie doplnkovej sondy Forward Scan, ktorá vidí predloď a veľa ďalších funkcií. Ovládanie slovenčine inštaluje firma Sports SRO. Čiže pokiaľ máte málo miesta na palubnej doske alebo len hľadáte menší sonár s neskutočnou výbavou, tak toto je riešenie. Simrad Go 5 XSE balenie obsahuje obrazovku sonaru, kryt sonaru, tesnenie na montáž obrazovky do panela, krytku na konektor NMEA 2000, poistkové púzdro poistku, napájací kábel aj s pripojením konektorom na sieť NMEA 2000. Montážne skrutky na montáž obrazovky do panela. Rýchlo upínací držiak obrazovky spolu so skrutkami. Návod na použitie inštalačný manuál. Sondu Total Scan s montážnym držiakom a skrutkami a upínacím materiálom.